Vážení poslanci, milí občania, vítam vás na štvrtom zasadnutí obecného zastupiteľstva. Počet prítomných poslancov 8, ospravedlnil sa pán Kadlic z dôvodu choroby. Na dnešnom zasadnutí sa budeme riadiť nasledovným programom. Kontrola plnenia uznesení, správa o kontrolnej činnosti za rok 2014, prvá zmena rozpočtu v roku 2015, štatút obce, rokovací poriadok, ponuka na odkúpenie akcií, diskusia a záver. Dávam hlasovať, kto je za to, aby sme sa na dnešnom zasadnutí riadili prečítaným programom. Mám tu žiadosť pani Balejčíkovej. Je to žiadosť o udelenie súhlasu s vykonávaním inej zárobkovej činnosti. Dávam hlasovať, či môžeme túto žiadosť zapojiť do dnešného programu. Ďakujem. Dávam hlasovať, kto je za to, aby sme sa na dnešnom zasadnutí riadili prečítaným programom. Ešte raz poprosím. Ďakujem. Do návrhovej komisie navrhujem poslancov pani Máriu Hromkovičovú a pána Jozefa Baláža. Dávam hlasovať, kto je za to, aby títo poslanci pracovali v návrhovej komisii. Ďakujem. Za overovateľov zápisnice navrhujem pána Holúbka a pána Smolára. Kto je za to, aby títo poslanci pracovali ako overovatelia zápisnice? Ďakujem. Dovolím si vás oboznámiť s kontrolou plnenia uznesení. Kontrolu plnenia uznesení som vykonala 19. februára. Uznesenie číslo 42 z roku 2013 je to žiadosť doktora Jana Jakubika s manželkou Natáliou, ktorí požiadali o odkúpenie pozemku vo výmere 4 m2. Kúpna zmluva bola podpísaná 28. októbra. Vklad do katastra nám ešte nebol doručený. Pokúsim sa toto preveriť na katastrálnom úrade. Uznesenie číslo 37 je to výmena pozemku, o ktorú požiadal pán Jan Tomek s manželkou vo výmere 10 metrov štvorcových. Zmluva je podpísaná, povolenie na vklad z katastra nehnuteľnosti nám zatiaľ nebol doručený. Uznesenie číslo 7 z roku 2014 jedná sa o nájomnú zmluvu na výkon práva polovníctva. Toto uznesenie je zatiaľ v evidencii. Nakoľko obecné zastupiteľstvo splnomocnilo starostku obce podpísať nájomnú zmluvu na výkon práva polovníctva. Uznesenie číslo 12 z roku 2014, dodatok číslo 1 k zmluve uzatvorenej podľa paragrafu 20 zákona 369 o vykonávaní posudkovej činnosti. Opätovne sme urgovali zaslanie tejto zmluve na sociálnom odbore mesta Senica. Uznesenie číslo 15, odpredaj pozemku pani Božene Lightgebovej a Karolovi Lightgebovi je zatiaľ v evidencii, nakoľko týmto pani Lightgebovej a Karolovi Lightgebovi bol zaslaný výpis z uznesenia, zmluva doteraz nebola zaslaná na podpis. Uznesenie číslo 3 z roku 2015, správa o výsledku kontrol za druhý pol rok 2014. Obecné zastupiteľstvo túto správu o výsledkoch kontrol hlavného kontrolóra za druhý pol rok 2014 zobralo na vedomie. Uznesenie číslo 4 z roku 2015, bolo to schválenie rozpočtu na rok 2015. Obecné zastupiteľstvo schválilo návrh rozpočtu na rok 2015, na vedomie zobralo návrh rozpočtu na roky 2016 a 2017 spolu so stanoviskom hlavného kontrolóra. Uznesenie číslo 5 z roku 2015, boli to schválené zásady pre zriadovanie komisií pri obecnom zastupiteľstve v Gorskom Svätom Jure. Uznesenie číslo 6 z roku 2015, týmto uznesením sme schvaľovali spôsob prevodu vlastníctva nehnuteľného majetku pánovi Janovi Ružičkovi. A následne uznesením číslo 7 z roku 2015 sme schválili žiadosť o odkúpenie pozemku pánovi Janovi Ružičkovi vo výmere 43 metrov štvorcových. Pán Ružička poslal návrh zmluvy, dohodli sme sa na budúci týždeň, že príde zmluvu podpísať a uhradí kúpnu cenu.
Uznesenie číslo 8. Bolo to vybudovanie prístupovej cesty k rodinnému domu pána inžiniera Kodaja na osade Tomky. Obecné zastupiteľstvo schválilo vybudovanie prístupovej cesty. Z kontroly prijatých uznesení navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure berie na vedomie kontrolu uznesení s tým, že v evidencii zostávajú uznesenia 42 z roku 2013, 37 z roku 2014, 7 z roku 2014, 12 z roku 2014, 15 z roku 2014, 7 z roku 2015 a 8 z roku 2015. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Poprosím pani kontrolórku, aby nás oboznámila so správou z kontrolnej činnosti za rok 2014. Správa o kontrolnej činnosti je zhrnutím tých kontrol, ktoré urobila bývalá kontrolórka, ktoré ja. To už nie je taká detailná správa, čiže v tom prvom pôroku boli kontroly zamerané na pravidelné kontroly uznesení, kontrolu účtovných dokladov predložených z účtovaním spoločenskými organizáciami s športovými klubmi, kontrola čerpania dotácie z rozpočtu obce spoločenskými organizáciami, správa o kontrolnej činnosti bola predložená za druhý pôrok 2013, stanovisko k záverečnému účtu, pretože aj tam sú kontrolné úlohy, ktoré správa o vykonaní inventarizácie, plán kontrolnej činnosti, to patrí medzi ostatné činnosti. Správa o kontrolnej činnosti za prvý pôrok 2014, tam je napísané taký súhrn, čo pani kontrolorka robila. V druhom pôroku boli kontroly zamerané na podľa toho jej plánu kontrolnej činnosti, čiže kontrola plnenia uznesení, ale tam sa skôr ja zamerala na vyhodnotenie toho plnenia v súlade s rokovacím poriadkom. O tých kontrolných zisteniach viete, je to len nejako zhrnuté. K tomuto boli prijaté opatrenia od pani starostky v termíne do odstránenia 30.4.2015. Správa o kontrolnej činnosti za prvý pôrok, to sa opakujem, ale bola predložená v druhom pôroku 14.7., preto je spomínaná. Kontrola plnenia miestnych daní, tu som ja robila, tam boli zistené určité nezrovnalosti. A taktiež je tam termín na odstránenie nedostatkov do 30.4. Správa o vybavovaní sťažnosti a petícií bývalá pani kontrolorka robila za predchádzajúci rok 2013, tak ja už teda v rámci toho, že to tam bolo uvedené, tak som za 2014. Tam nejaké veľké nedostatky neboli zistené, tá evidencia je vedená. Bežná kontrola účtovných dokladov na obecnom úrade, to bolo len taká pre mňa také oboznámenie, v akom programe sa robí a či majú hlavne pracovničky hmotné zodpovednosti podpísané, tak tie majú. Potom kontrolné zistenia, o ktorých som sa dozvedela tým, že vlastne tieto kontroly narážajú aj na iné predpisy, tak vlastne to ma vždy niekam odrazilo, takže tu je také zhrnutie, hej. Tam som zistila ten nesúlad štatútu rokovacieho poriadku, organizačného poriadku. Myslím, že by bolo vhodné, keby sa to zosúladilo a očesalo. Takže to sú také najkontrolné. Potom tie ostatné činnosti, zase plán som posielala, výkon iných odborných, metodických, lebo teda hlavne našou úlohou ako takýchto úväzkových kontrolorov je pôsobiť skôr preventívne ako represívne, hej, lebo nie je účelom ani zámerom tu vypisovať tie porušenia, ale keď sa kontroly ich odstraňovať. Takže poslala som nejaké materiály, často komunikujeme s pani starostkou, čo ako ošetriť, aby to bolo teda v rámci legislatívy. Ja ako člen Združenia hlavných kontrolorov sa zúčastňujem pravidelne dvakrát do roka takých konferencií, ktoré máme na Podbanskom. Sú také dosť nahustené na prednášky, aj som to tu vypísala, vlastne o čom nám prednášajú a je to aj dobre, pretože tam mám veľa kolegov.
kontrolórov, hlavne tých úväzkových, lebo mestskí kontrolóri tí trošku inak pracujú, hej, ale my musíme na tie obce nahliadať tak aj trošku ľudskejšie. Takže tam chodievam, to je dvakrát do roka, okrem toho ešte som bola na školení tiež k inventarizácii, ale ako pre mňa je to tiež dobré kvôli potom kontrole. Okrem toho v závere roka som si urobila kurz mediácie, čo súvisí aj s tou mojou žiadosťou, pretože na obciach sa často stretávam s takými sťažnosťami alebo proste problémami občanov, hej, ktoré teda sa snažia riešiť obecným úradom, nie vždy to ide. Takže vlastne to ma tak trošku aj primelo k tomu, že si tento kurz urobím, lebo tá mediácia je vlastne predtým, než by sa teda občan už alebo kdokoľvek celý nahnevaný chcel teda súdiť, tak môže použiť alebo využiť služby mediátora, ktorý vlastne môže v rámci mimosúdneho riešenia sporov tento konflikt nejako ujednať. A tak, aby aj jedna, aj druhá strana bola spokojná, čím teda je to tento celý proces lacnejší, rýchlejší, taký menej oficiálny a teda neobnáša to, že vieme, ako súdy pracujú, že v priemere 5 rokov trvá nejaké súdne pojednávanie. Takže urobila som si tento kurz a vlastne k tomu je aj tá moja žiadosť, lebo na to, aby som sa mohla zaregistrovať v registri mediátorov, potrebujem, aby som to mohla oficiálne vykonávať, dá sa to robiť aj pre obec, tak potrebujem súhlas obecného zastupiteľstva, lebo je to iná zárobková činnosť. Takže to vlastne už aj k tej žiadosti. To je z mojej strany všetko. Má niekto nejaké otázky na pani kontrolárku? Nech sa páči. Tak, ja by som sa chcel spýtať, v prípade, že teda mám odsúhlasiť túto možnosť pracovať ako na ďalší pracovný úväzok, že, alebo nejakú ďalšiu činnosť. Ja už som minule zadal otázku, že či je možnosť pre nás pracovať pre vás dostatočne motivujúca v tom, že ak máte veľa obcí, ten úväzok je teda z 0,2 pre 10 obcí, vám to vychádza na úväzok 2 a potom to človek nemôže stíhať všetko. Ako je to s počtom obcí teraz u vás? Všetkými obcami, pretože keď si pozriete zákon 369, tak toto sa v praxi neuplatnilo, hej, lebo to by sa muselo všetko robiť predtým, než sa ide na výberové konanie. Všetky obce, napríklad túto, čo mám 4, tak by museli podpísať túto zmluvu a v prípade, že ma niekde vaše alebo iné zastupiteľstvo nezvolí, tak čo so zmluvou, hej? Čiže v praxi je to ani nie tak, akože nedá sa zmluva urobiť, ale je to nerealizovateľné a za ďalšie ešte to naráža x na ďalších problémov, hej. Takže toto málo ktorí kontrolóri vôbec majú ošetrené, pretože hovorím potom tam aj vôbec zosúľadiť, keď sa prelínajú dve zastupiteľstva, ktorý starosta má väčšiu tú váhu, že tam mám ísť, hej. Preto ja teda v rámci tejto pôsobnosti sa snažím tak, že pýtať nejaké harmonogramy, pokiaľ ich nemajú, tak pýtam sa starostov, že asi kedy a v priebehu toho roka málo kedy sa to stane, že by to kolidovalo. Čiže toto nie je realizovateľné a v tej polohe, ako vy hovoríte, každý pracovný pomer podľa zákonníka práce sa považuje osobitne. Čiže ja mám v Borskom Svetom Júri 20% úväzok fotka. Ostatné pracovné úväzky je ochrana osobných údajov, pretože sa netýkajú tej spoločnej zmluvy. Čiže to je irelevantné. To, že je v zákonníku práce a 369 je nastavená
funkcia hlavného kontrolora tak, ako je. Vieme my, hlavný kontrolor, že je to nešťastná voľba, hej, lebo v rámci zákona 369 som funkciou, v rámci zákonníka práce som pracovníkom, ale keď ide o to, že ja skončím výkon funkcie hlavného kontrolora u vás, tak ten deň mi aj končí pracovný pomer, čo je, som ako jediná profesia na Slovensku diskriminovaná, lebo ja nemám národné odstupné. Takže zvážte aj vy, keď troštičku sa vžijete do našej polohy, že tá poloha je veľmi nešťastná a x veci by som mohla vymenovať, že nedaj Bože by som ochorela, tak ja by som chcela vidieť toho lekára, ktorý mi dá 10 peniek, hej. Takže je tam veľa takýchto vecí. Ja som to najprv robila tak, že som to robila popri ešte takom hlavnom zamestnaní pri projektoch. A preto som sa rozhodla, že teda to budem robiť len čisto tieto obce. Keď to porovnám, čo sa týka počtu obyvateľov, hej, tak mám taký úväzok riadny, ako má vrakovská kontrolórka alebo z Karlovej Vsi, lebo tam je to rozpätie 10 do 20 tisíc obyvateľov. Ale na to, aby som ja mala podľa toho koeficientu, ktorý jej prislúcha na počet obyvateľov, ten plat, tak ja potom musím mať tých obcí 10. Čo znamená to, že za minulý rok ja som urobila 103 správ a mestskí kontrolóri urobia zhruba tak do 10, keď ich urobia vyrátanie stanoviska, plánov, hej, tak to je maximum. Ja ich robím 103, čiže tú produktivitu práce musí mať veľkú, čo hovoríme, že je zase na škodu, lebo musíme robiť veľa takýchto týchto správ, hej, ale nemôžeme sa venovať a nemôžeme pomôcť tej obci tým, že urobíme tú konkrétnu kontrolu, aby sme zistili, že kde sú nejaké zadrnili a pomohli. Stačí? Myslím, že stačí, pokiaľ bude naša obec uspokojená, tak budem spokojný aj ja. Neboli ste s mojou správou spokojní? So správou áno, síce som ju čítal až neskoro, my sme ju dostali, tak to je jedna vec. A druhá vec, že sme aj niečo písali na mail, tak potom o skončení sa môžem skúsiť porozprávať, lebo sme ešte spolu nekomunikovali. A že tá komunikácia tak sa trošku otvorila medzi nami. Veľko ďakujem. Ďakujem. Navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie správu o kontrolnej činnosti hlavného kontrolora obce Borský Svätý Jur za rok 2014. Dávam hlasovať. Ďakujem. Dovolili sme si predložiť vám prvú zmenu rozpočtu na rok 2015. Jedná sa o sumu 2500 eur, ktorú na zakúpenie budovy a dvora v zadnej časti za poštou. Predchádzajúce obecné zastupiteľstvo súhlasili s kúpou tejto zmluvy, i keď kúp jednota zatiaľ sa nerozhýbala, ale po telefonických urgenciách súhlasia so svojou ponukou. A preto, nakoľko v rozpočte táto suma nebola, tak sme si ju dovolili zapracovať. V zmysle zákona 369 o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov a v súlade s ustanovením paragrafu 14 zákona číslo 583 z roku 2004 o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy obec Borský Svätý Jur predkladá prvú zmenu rozpočtu v roku 2015. Zmena rozpočtu sa týka kapitálových výdavkov, ide o ekonomickú klasifikáciu kúpa budovy v sume 2500 eur. V pôvodnom rozpočte bola 0, v upravenom rozpočte 2500 eur. Ako už starostka teda oboznámila s tým účelom. My sme mali zostavený prebytkový rozpočet, takže z toho prebytkového rozpočtu bežne. Nie z rezervného. Náš rozpočet bol zostavený ako prebytkový. Ešte stále tam dostane prebytok, aj keď sa tam to teda. No? Ale bavíme sa o rozpočte 2015, ten je zostavený ako prebytkový rozpočet. My mu môžeme urobiť vyrovnané alebo prebytkový a ten zatiaľ nám to teda vyšlo tak. Prebytkový bol v bežnom. Tam sme kapitálové príjmy nemali také plánované.
my to vieme. Je to z toho prebytkového rozpočtu, z bežných príjmov. Dobre, poslancom je jasné, o jakú budovu sa jedná. Dávam hlasovať. Kto je za prijatie uznesenia? Obecné zastupiteľstvo schvaľuje návrh zmeny rozpočtu číslo 1 v roku 2015. Poprosím poslancov, aby hlasovali, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. A teraz poprosím pani Uhrovú, aby nám predložila návrh štatútu obce Borský Svätý Jur, ktorý spracovala. V platnosti je zatiaľ štatút obce z 28. januára 2003. 1. apríla 2010 nadobudol účinnosť zákon číslo 102 z roku 2010 zbierky zákona, čiže novela, ktorým sa mení a dopĺňa zákon Slovenskej národnej rady číslo 369 z roku 1990 zbierky o obecnom zriadení. Táto novela nebola zapracovaná do štatútu. Bolo treba vykonať zmeny v paragrafoch 11, 12, 15, 17, 19, 21, 25, 31, 32, 38. Preto som pristúpila k úprave alebo zostave štatútu obce. Spolupracovala som so zamestnankyňami obecného úradu, so starostkou obce. Po zostavení tohto štatútu som dala pripomienky na pripomienkovanie poslancom. Pripomienky podali pán Smolár, pán Holubek, za čo im ďakujem. Pripomienky boli zapracované, takže predkladám návrh nového štatútu obce Borský Svätý Jur poslancom na schválenie. Neviem, či má ešte niekto nejaké pripomienky na zapracovanie, lebo som potom nedostala už žiadne. Juraj, pripomienky? Ne? Dobre, takže dobre. Dobre, ďakujem. Takže dovolím si navrhnúť prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje štatút obce Borský Svätý Jur. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Ďalším bodom programu je rokovací poriadok. Opäť poprosím magistru Uhrovú, ktorá mala pripomienky k tomuto rokovaciemu poriadku. Ja som mala pripomienky a pripomienkovala som ich pánovi Smolárovi, takže predkladal rokovací poriadok pán Kadlic, upravoval potom pán Smolár, takže ja mu dávam slovo. Dobre, takže ja som pripomienky zapracoval, takisto pripomienky pani kontrolórky, aj čo sa týka pripomienok notárskeho úradu Kolíkovej, takisto ešte čo vystalo zo zákona, poslal som to takisto poslancom na pripomienkovanie, pripomienkovala to akurát magisterka Lubica, Uhrová, to sme vyriešili a k tomuto rokovaciemu poriadku navrhujem ešte pripojiť zo starého rokovacieho poriadku tri články, ktoré sa týkajú tajnej voľby, ktorá tu je riešená a jeden článok ohľadom ochrany verejného záujmu a plus prílohy, kde sú riešené v podstate dokumenty, ktoré sa spracúvajú pri tomto rozhodnutia pri riešení problému vo verejnom záujme. Takže neviem, či má ešte niekto nejaké pripomienky k tomu. Dobre, čiže po zapracovaní týchto pripomienok, tajná voľba, ochrana verejného záujmu a prílohy vo verejnom záujme,
Keďže poslanci nemajú žiadne iné pripomienky k rokovaciemu poriadku, navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje rokovací poriadok obecného zastupiteľstva Borský Svätý Jur. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. V materiáloch o poslanci obdržali ponuku na odkúpenie akcií spoločnosti Prima Banky Slovensko. A podľa údajov k 31.12.14 vlastníme ako obec akcie v celkovej hodnote 3990 eur, čiže 10 akcií za 399 eur. Prima Banka nám ponúkla odkúpenie týchto akcií v nominálnej hodnote 600 eur za jednu akciu, čiže ponúkla nám 6000 eur za týchto 10 akcií. Uvedená ponuka je platná do 20.3.2015. Doteraz obec neobdržala žiadne dividendy z týchto akcií. Prima Banka pôsobí na trhu od roku 1993, kedy bola 193 obcami založená prvá komunálna banka, ktorá pôsobila do roku 2003, a kedy bola premenovaná vzhľadom na vstup nového akcionára na Dexiu Banku. A v roku 2011 po zmene z väčšinového vlastníka, kedy 94% akcií získala stredoeurópska skupina Penta. Táto Prima Banka je od roku 2011 pod vplyvom Penty. Čiže ja, čo som sa snažila získať nejaké informácie ohľadne akcií, tak nikto mi nedal nejaké také uspokojujúce odpovede. Na internete všade som zistila, že je zaknihovaných týchto 10 akcií v hodnote 3990 eur. Tak poprosím poslancov, aby sa vyjadrili k tejto ponuke. Môžem k tomu sa vyjadriť, keďže máme málo informácií a nevieme, čo presne s tým si nevedeli spraviť, tak navrhujem, že by sme počkali a využili ten čas do toho 23. Ak sa dá zistiť informácií viac, že aký je zámer tejto banky, prípadne čo bude s akciami, ak nám zostanú, či budú nejaké dividendy z toho, že by sme sa potom rozhodli. Ale dovtedy spraviť samozrejme obecné zastupiteľstvo, aby sme to potom vedeli spáliť, či áno alebo nie. Dobre, však 9.3. máme poradu poslancov, takže môžeme na tejto porade sa venovať aj tomuto problému. Dobre, tak čiže odkladám. Dobre, v poriadku. Môže to aj finančná komisia, hej, prerokovať, ale máme 9.3. máme stretnutie poslancov, kedy bude porada a môžeme na tejto porade tento problém rozdiskutovať. Dobre, na komisii finančno-rozpočtovej sa budeme venovať aj informácií o financovanie cirkvi a žiadosti o finančný príspevok rímskokatolíckej cirkvi. Dovolím si vás informovať, že webová stránka od minulého týždňa začala fungovať. Zaškoluje sa pracovnička obce pani Mária Šimková na to, aby vkladala údaje do tejto stránky a postupne sa bude plniť informáciami. Dovolím si vás informovať zatiaľ, čo sú známe o štátne dotačné možnosti. Máme tu dotáciu ministerstva školstva, kedy do 25. februára môžeme podať dotáciu na rekonštrukciu alebo prístavbu materských škôl. Ďalej je to dotácia, každoročná dotácia z ministerstva financií, ktorá je stanovená do 31. marca. Maximálna výška tejto dotácie je 13 500 eur
V minulosti sme z tejto dotácie čerpali finančné prostriedky na rozhlas na osade Tomky a v minulom roku sme z tejto dotácie, kedy bolo pridelených len 3000 eur, vymieniali okna na zdravotnom stredisku. Ďalšia dotačná možnosť, ktorá teda je každoročne, čiže termín uzávierky je známy, a to je 30.10., je to Envirofond. Zatiaľ je taký predpoklad, že nie len toho 30.10., ale možno aj do konca júla bude, tak ako v minulom roku, doplnená jedna výzva. Ďalej si vás dovolím oboznámiť aj s ponukou Slovenskej sporiteľne. Na základe nášho dopytu, kde sme mali záujem o bankomat, tak zatiaľ nám odpovedala len Slovenská sporiteľňa. Bolo to mailovou poštou. Ostatné banky požadovali písomnú žiadosť, ku ktorej sa vyjadria. Rozprávala som telefonicky s inžinierom Demelom zo Slovenskej sporiteľne, ktorý teda sme si vydiskutovali, že cena bankomatu je 10 000 eur a poslal nám náklady banky rozrátané do limitov. Čiže išlo by vlastne o prenájom bankomatu, kde podľa počtu výberov by doplácala obec. Od 1 do 500 výberov mesačne by obec doplácala 900 eur, od 501 do 1000 výberov 800 eur, nad 1000 výberov do 1500 700 eur, od 1500 do 2000 výberov 600 eur a nad 2000 výberov by sme nedoplácali nič. Toto je zatiaľ ponuka len od Slovenskej sporiteľne. S ostatnými ponukami, tak ako budú dochádzať, vás budeme informovať. 16.2. do 16. hodiny sme sa zapojili do druhého kola grantu z Ekopolisu Zelenej oázy. Ja by som mala len takú pripomienku k tomuto projektu. Peter, mám otázku na teba. Kto je iniciátorom tohto projektu? A ty si bol, ale myslím, kto inicioval obec, ty si inicioval obec. Ja si myslím, že mohol si viacej popracovať, čo sa týka tohoto druhého kola, pretože 16.2. sa mal podať tento projekt do druhého kola. Ty si mi poslal 15. februára otázku, či sa tomu niekto venoval. Ja si myslím, že si mohol... No dobré, ale to bolo treba prísť na obecný úrad, dať dokopy a poslať aj len taká pripomienka. Dal som tam, že tam boli stromy. Dal som tam stromy, boli tam okolo hliníka na, myslím, 5 dýb. A tie boli, ja som to dal na prerokovanie, že pozrite si, porozprávame sa o tom. Dal som informáciu aj obecnému združeniu hliník, aby sa vyjadrili. Čakal som na ich vyjadrenie a kým som dostal vyjadrenie všetkých a že sme si k tomu nejako sadli, bol projekt odoslaný, už prvé kolo. Som mal pocit, že ste sa toho ujali a akože som z tohoto nejako bol mimo, tak kľudne, ja sa v práci nebránim. Jedná sa o tú komunikáciu, ako myslím, že mal prísť na obecný úrad a nie, že 21.45 ja teraz rýchlo, podali sme to, nepodali sme, rýchlo som utekala sem na obecný úrad a v hodine H sme to podávali. Dobre, ďakujem za pripomienku. Dovolím si vás oboznámiť s prieskumom cestujúcich, kde sme vydali 450 dotazníkov v mesiaci november. Prejdeme si ten dotazník, ktorý teda nesplnil ten účel, ktorý sme očakávali. Zo 450 dotazníkov nám bolo vrátených 41.
Na otázku používate verejnú dopravu 39 respondentov, čiže občanov, odpovedalo áno, dvaja nie. Aké verejné dopravné prostriedky používate? 37 ľudí odpovedalo autobus, 27 vlak. Čo je hlavným cieľom vášho cestovania verejnou dopravou? Čiže najviac je to cestovanie do práce, 14 respondentov, návšteva lekára 13 a cestovanie do školy 10. Hlavný cieľ cestovania. Teraz sme položili otázku, ako často cestujete autobusom. Viackrát za týždeň 24 respondentov. Zriedkavejšie 6, raz za týždeň 1, raz za mesiac 4 a raz za 2 týždne 4. Ako často cestujete vlakom? Tak 14 osôb viackrát za týždeň, zriedkavejšie 16 osôb, 2 osoby raz za týždeň, 3 osoby raz za 2 týždne, 2 osoby raz za mesiac. Ďalšia otázka, uprednostníte autobus oproti vlaku? Takže 27 osôb uprednostní autobus pred vlakom. 7 osôb sa vyjadrilo z toho dôvodu, že sú lepšie cestovné poriadky. 8 osôb, lebo nemusí prestupovať. 6 osôb, lebo sa rýchlejšie dostane kam cestuje. 4 osoby uprednostnilo autobus. 3 osoby uprednostnili vlak aj v kombinácii s autobusom. A 1 osoba uprednostnila vlak. Otázka, či zrušenie autobusových spojov obmedzí alebo naruší každodenné cestovanie. Tu 34 osôb sa vyjadrilo, že áno. 5 osôb, že nie, nakoľko používa osobný automobil. A 2 osoby, že môžu používať vlak. Ste za to, aby cestovné bolo na rovnakej úrovni vo vlakoch a v autobusoch? Tak za rovnaké cestovné by bolo 35 osôb a 4 osoby sa vyjadrili, že nie. A ak by sa znížilo cestovné vo vlakoch, respektíve by bolo zadarmo, začali by ste používať tento druh dopravy. Takže nie 23 osôb, áno 13 osôb. Je to také zvláštne. Potom sme tu uviedli spoje, ktorými sa najčastejšie cestuje. Čiže z Borského svätého Jura a poprípade z osady Tomky sa najčastejšie cestuje do Malaciek, do Sekúl, do Senice a do Šaštína. Vlakom sa cestuje z Sekúl do Bratislavy a jeden spoj je využívaný v Sekule Kúty. Naspäť sa najčastejšie cestuje zase z tých istých osad, teda obcí Malacký, Šaštín, Senica. A z Bratislavy, teda do železničnej stanice Sekule, do železničnej stanice Kúty vlastne je využívaný len v poobednejších spojoch, spoj 1438. Demografia. Čo nás veľmi prekvapilo, tak 37% týchto respondentov bolo viac ako 60 ročných, čiže u nás je to 14 osôb, 29% sú to 15 až 26 roční, 11 osôb, 13% je to 5 osôb vo veku 27 až 40 rokov, a 21%, čo je 8 osôb vo veku 41 až 60 rokov. Ekonomická aktivita týchto respondentov bola 38% dôchodci, 26% študenti, 23% manuálne pracujúci a 13% iní manuálni pracovníci. Čiže zase sa nám potvrdilo, že dôchodci sú skupina ľudí, ktorí sa najviac k všetkému postavia najlepšie a teda splnia si svoje povinnosti. Dovolím si vám pripomenúť aj poznámky.
Zapracovali sme aj návrhy, ktoré teda boli v poznámkach. K autobusovému spojeniu z Malaciek do Dvorského svätého Jura žiadali pridať zastávku v Malackách na železničnej stanici, upraviť spoje k vlakom, aj večerným. Ľudia sa sťažovali na zbytočnú duplicitu spojov. Navrhovali, aby sa v Trnava zakúpil mikrobus, ako prevádzkuje Slovak Line. Nemuseli by sa rušiť spoje, usporili by sa pohonné hmoty a bolo by aj menej emisí. Zabezpečiť spoj z Borského svätého Jura do Sekul na stanicu k vlaku, ktorý odchádza o 6.45 do Bratislavy. Zase, aby sme k malackým spojom upravili vlakové spojenia, aby sa obnovili spoje v sobotu, zvýšila sa frekvencia spojov do okresného mesta Senice. Zase je tu poznámka, aby sa prepravy vykonávali nízkokapacitnými autobusmi. Zo Senice by vraj mohol chodiť aj neskorší spoj ako 16.55 a navrhuje na 18.30. Autobus z Borského svätého Jura do Malaciek, aby išiel o 19.30 a autobus z Malaciek o 21.15. Zriadiť taxislužbu, aby, alebo šoféra na telefón pre prípad potreby. Mali by sme opäť patriť do Bratislavského kraja a nie do Trnavského, to bola ďalšia pripomienka. Zriadiť spojenie Borský svätý Jur Malacky nemocnica, i keď len občas jedenkrát týždenne, napríklad mikrobusom za úhradu. Autobus alebo vlak, ktorý by dostal ľudí po 20. hodine z Trnavy. Čiže cieľom dotazníkovej ankety bolo mať podklad pre nerušenie spojov, ktoré boli zrušené vlastne 17. novembra 2014 a poprípade obnoviť tieto spoje. Tento návrh spracovala pani Mária Šinková. Dovolím si vás informovať, že v období od 20. marca do 30.6. sa budú vymieňať drevené elektrikárske stĺpy na osade Tomky. Dostali sme avízo, že vyjde výzva na dotáciu na vybudovanie multifunkčného ihriska, robíme prípravy a keď táto výzva vyjde, zapojíme sa do nej. A poprosila by som predsedov komisií, aby si do budúceho zasadnutia pripravili plán práce jednotlivých komisií. Vážení poslanci, ja som program dnešného zasadnutia vyčerpala. Ešte by som sa vrátila k žiadosti pani magistry Balejčíkovej. Ja to prečítam. Dôvodová správa v zmysle paragraf 18 odstavec 1 zákona o obecnom zriadení neskorších predpisov a o zmene a doplnení niektorých zákonov predkladajúcim zastupiteľstvu žiadosť o udelenie súhlasu podnikať alebo vykonávať inú zárobkovú činnosť. A to z dôvodu, že som v decembri 2014 absolvovala certifikovaný kurz mediácia, odborná príprava mediátora, ktorého budúci výkon sa považuje za inú zárobkovú činnosť v zmysle osobitného zákona o mediácii. Predkladám ho na rokovanie teda obecného zastupiteľstva, žiadosť o udelenie súhlasu s výkonom inej zárobkovej činnosti. Pracujem vo vašej obci na pracovnej pozícii hlavná kontrolorka obce. Vzhľadom na to, že v zmysle vyššie citovaného ustanovenia zákona o obecnom zriadení môžem popri zamestnaní vykonávať inú zárobkovú činnosť so súhlasom obecného zastupiteľstva. Dovolujem si požiadať o udelenie predchádzajúceho súhlasu. Uvedené žiadam aj z dôvodu, že by som toto vzdelanie chcela využiť v obci, ktorej som hlavnou kontrolorkou v nadväznosti na kontrolu a niekedy aj riešenie sporných otázok pri sťažnostiach. Verím, že moje nadobudnuté vedomosti môžu prispieť aj vašej obci, ktorá by do budúcnosti chcela svojim občanom poskytnúť tento druh služby pre konzultácie, v ktorých je mediácia vhodná ako mimosúdne riešenie sporov. Mediáciou v obciach je možné riešiť najmä spory týkajúce sa susedských sporov.
samosprávnych, teda úrad a občan, občianskych, manželské a rozvodové, rodinných medzi rodičmi a deťmi, obchodnými medzi obchodnými partnermi a pracovnoprávnych sporov, ale teda aj iných, ale tieto sú na obciach také najčastejšie. Ešte tu mám rada, aby sa vás záverom uistila, že výkon tejto činnosti nebude mať vplyv na plnenie mojich pracovných povinností a je tu teda aj návrh na uznesenie, takže to je to, o čom som hovorila, že teda sa to môže využiť, niektoré obce, aj také menšie to majú a keď sa napríklad nejaké také spory nazbierajú, tak potom vypíšu, že ja neviem, ten mediátor príde, alebo na niektorý deň, už proste to je už zase na dohode s obecným úradom. Chcem ešte povedať, že dve obce mi aj vlastne prispeli, ako uvítali túto možnosť, aby som si ten kurz urobila, takže už to ostatné, že či vy využijete tieto moje služby alebo nie, tak to je už na obci, ale teda rada by som ako mala ten súhlas, lebo však ja teda nerátam, že mi tu za dverami budú stať a čakať na to, že budem riešiť tie spory, ale teda do budúcnosti možno niekto uvíta takúto službu. Takže to je z mojej strany všetko. Ďakujem. Dovolím si predniesť návrh na uznesenie. Obecné zastupiteľstvo súhlasí s vykonávaním inej zárobkovej činnosti pre Ivetu Balejčíkovú, hlavnú kontrolórku obce Borský Svätý Jur. Kto je za prijatie tohto uznesenia, dávam hlasovať. Ďakujem. Nechám si pána. To chceli využiť ako obec, tak hradí to potom obecný úrad, alebo tí ľudia, ktorí si to objednávajú? A jedna a druhá strana by to mala hradiť. Väčšinou tie poplatky sa odvíjajú do zákona, je taký ten výkon, 15 eur je to na hodinu, ale ako niektorí kontrolóri, alebo teda kontrolóri, mediátori, ktoré sa kontrolujú, sa to dali dohodnúť, že to je nejaký paušál, ako to vec. No, niektorí už áno, ale tak veľký výč, tak tam už to poručujú.
bude, akože je to aj vec dohody. Dobre, môže sa tam stať aj, že keď sa jedná o nejaký sociálny prípad, môže sa aj upraviť ceny. Áno, no, jak sa poviem, problém, nejde to problém. Dobre. Kto sa ďalej hlási do diskusie? Pani Kolárová? Ja by som chcela zrejme s plánom činnosti komisie už neskôr, už je pripravený, ale činnosť sa vykonala už. Aha, dobre. Dovolte mi, aby som vám predstavila plán činnosti komisie na rok 2015, skôr ako by som pristúpila k tomuto plánu. Ešte raz vám pripomeniem, teda, alebo predstavím členov komisie. Predsednička Beta Kolárová, členovia magister Branislav Baláš, Eva Dobiášová, Mária Hronkovičová, Zita Matejovičová, Tomáš Nemček, Mária Radochová, Zuzana Obernalerová a Ľubica Úhrová. Títo ľudia sa budú starať vlastne o vaše kultúrne a športové vyžitie v obci. 10. januára už prebehla akcia vyhodnotenie záhoradského detského bežeckého pohára, kde vlastne na stupne víťazov sa postavilo našich 9 domácich pretekárov. Ocenení boli Kristián Hrnčiar, Lucia Pobiecká, Zuzana Švejdová, Zdeník Švejda, Mária Fuchsová, Jakub Trojak, Erika Kolárová, Kristýna Pavlíková a Karolina Štvrtecká. Okrem toho obec ocenila aj súťažiacich, teda úspešných pretekárov cez polného behu, kde Zuzka Švejdová sa stala vlastne majsterkou Slovenska a takisto úspešní boli aj Zdeník Švejda a Tomáš Čulen, ktorý je vlastne žiak zo Sekul, ktorý reprezentuje našu obec za teda atletický klub až teda Horský Svätý Hor. 14. marca pripravujeme rozprávkovú noc, a ktorá bude vlastne spojená s uvedením druhej knižnej budky. Táto druhá knižná budka by mala byť osadená tuto pri kultúrnom dome. Predstavujeme si túto akciu asi tak, že deti by prespali vlastne, no, táto akcia by bola vlastne, by sa uskutočnila v priestoroch telocvične základnej školy s materskou školou, pretože tuto už máme nejakú akciu naplánovanú. Takže v týchto priestoroch základnej školy s materskou školou by deti prespali, prečítali by sa im rozprávky. Mali sme v pláne upiesť im pizzu. Ešte toto je predmetom rokovania komisie, nejaké aktivity by sme im určili. Budeme ešte komunikovať aj s pani riaditeľkou na túto tému. Ale... No, je vlastne aktivita pani My sme to na komisii preberali a my sme sa dohodli, že to zosúladím. My sme o toto uvažovali dlhšie už, myslím, že také 3 roky, sme sa k tomu nejako nedostali. 21. marca plánujeme uvedenie monografie obce. Táto monografia teda už od roku 2012 vlastne dávame ju dokopy. Začala s touto monografiou pani doktorka Haltová, ktorá bohužiaľ zomrela. Na jej prácu nadviazal pán Vrablec, pán Sol, ktorí vlastne spracovali väčšinou túto historickú časť. Ja nebudem konkrétne hovoriť o tejto monografii. Chcela by som predstaviť konkrétne monografiu na tejto akcii.
Túto akciu by sme chceli spojiť s výstavou starých fotografií. Touto cestou by som chcela vlastne poprosiť aj občanov, ktorí majú nejaké staré fotografie, ktorí by nám mohli poskytnúť. Ja mám nejaké okolo 300 fotografií a teda kto by mal teda nejaké takéto fotografie, kto by nám teda mohol poskytnúť. Poskytla by som teda na webovú stránku svoj kontakt, mailovú adresu alebo teda osobne. Takisto táto akcia by bola bola spojená s výstavou teda predmetov do pripravovanej jurskej izby. Takisto už nejaké predmety máme a kto by mal teda nejaké takéto predmety, by mohol poskytnúť, zapožičať. Samozrejme, fotografie, kto by poskytol, budú teda vrátené naspäť. 11. apríla plánujeme akciu Beh pre zdravie. Túto akciu by sme vlastne chceli previesť v spolupráci s atletickým klubom a v spolupráci s komisiou zdravotnou a sociálnou, kde by sa zabezpečila prednáška so zdravotnou tématikou a meranie tlaku, prípadne ďalšie aktivity. Samozrejme, to ešte predmetom ďalšieho stretnutia komisie. 25. apríla bude akcia, ktorú by sme vlastne chceli zorganizovať v štýl teda posedenia pri cymbalovej muzike. Pani Obernauerová, vedúca súboru, by chcela zaviesť tradíciu krojovaných slávností, kde by pozvala okolité teda krojové súbory a teda by sa prezentovali touto formou. 10. mája, tradične už 2. májová nedeľa, patrí matkám. Táto akcia sa koná každoročne, teda prípada na 10. mája. Vystúpenie prebehne teda v spolupráci so základnou školou, s materskou školou a takisto detský folklórny súbor Juránek. Tentokrát prípadne oslava Medzinárodného dňa detí na 30. mája. Prebehnú tradičné akcie ako súťaživé hry, nafukovací hrad, trampolíny, vozenie na nákladných autách. Vypomôžu určite aj hasiči. Dobre, potom v júni pripravujeme akciu Divadielko pre deti. V okolitých obciach takéto podobné akcie prebiehajú a majú úspech, tak máme za to, že by sme také niečo podobné zorganizovali aj v našej obci. Plánovali by sme to v priestranstve pred kultúrnym domom, alebo bol aj taký návrh, že by to mohlo byť v kempe, spojené s tým, že by deti prespali v stanoch, by sa opekalo a podobne. Ďalej teda je to ešte predmetom ďalšieho rokovania, zasadnutia komisie. Úspešná akcia Beh jurským parkom tentokrát je naplánovaná na 18. júla. Toto už bude 4. ročník. To ma tiež napadlo. Myslíš tu... Mám aj plán ďalších organizácií, takže to skoordinujeme. Potom 15. augusta je naplánovaná súťaž vo varení guláša. Vidíte vlastne súťažné družstvo, ktoré vyhralo minulé, boli to myslím rybári. V minulom ročníku sa zúčastnilo 17 družstiev. A tam vidíte dielo Evičky Dobijášovej. Takže 3. oktobra súťaž o vyrezávaní tekvíc. Akcia má teda veľký úspech. Táto akcia sa organizuje už od roku 2000. Tento najúspešnejší ročník bol ročník 2005, kedy vlastne bolo predstavených 251 tekvíc, čo myslím, že sa to ani jak si nepodarí už prekonať tento rekord. 251 v roku 2005. No. Dobre. Obecný úrad pravidelne organizuje pre našich seniorov mesiac úcty k starším.
Tento rok ho plánujem na 14. alebo 21. októbra. Samozrejme s kultúrnym programom. Deti základnej školy s materskou školou folklórny súbor Juránek. Nová akcia, ktorú plánujeme, Lampionový sprievod na 14. novembra. Ešte porozmýšľame, s čím by sme to spojili. Uvažovala som tak niečo, ako robila základná škola, že by sme to spojili s kreatívnymi dielňami, ale uvidíme ešte. Vianočné trhy, príchod Mikuláša, máme zabezpečený termín na 12. decembra. Akcie spoločenských organizácií a športových klubov 3. januára už prebehol vlastne trojkrálový turnaj. 17. januára polovnícky ples, 14. februára bol maškárny ples, ktorý organizovala základná škola s materskou školou, detský folklórny súbor Juránek, BSI Life a obecný úrad. Teda na tejto akcii sa podielala predovšetkým Zuzana Obernaverová. 28. marca stolnotenisti avizovali turnaj o pohár reštaurácie Dolina. 9. mája naši dôchodci organizujú jurskú zabíjačku. 20. júna polovnícku zábavu. Neviem, Peter, vy ste v druhu nebude asi? Ešte neviem, o tom 26. septembra Burčiaková party. Detský, áno, no vlastne áno. 28. februára bude, áno, detský ešte bude tam. 26. septembra Burčiaková party, 11. novembra si pripomenieme teda pietnou spomienkou obetvoch svetových vojen a 2. januára roku 2016 nám už avizovali stolnotenisti novoročný turnaj. Ďakujem pekne za pozornosť. Dobre, ďakujem. Kto sa hlási ďalší do diskusie? Nech sa páči, pán Trnka. No, ja som 41 na slovo viedla. Áno. Ďakujem. Nech sa páči, pán Horvát. Ja by som mal len takú drobnosť, keď si tam dáme znak našej obce, tak chudák Juraj je laboroký. Prosím? Juraj, ktorý je na našom erbe, je laboroký, ale on je naozaj pravoroký. Či by sa to nedalo prerobiť, ten oznak na správne? Ja je erb? Erb. Viete čo, potom schvaľuje heraldická komisia, takže môžeme dať pripomienku a jedine oni sa k tomu môžu vyjadriť. Dobre, ďakujem, pán Horvát, označíme. Nech sa páči, pani Kratochvíľová. Ja by som chcela otázku, alebo odpoveď
či sme rokovali s povodím. Či s tým rokujete, alebo proste jednoducho, či sa s tým niečo robí, tak už 30 rokov minimálne to nie je učistené, tak či sa s tým niečo robí, alebo či aj v rozpočte na to niečo plánujete, či tam robí nejaké práce? No my v rozpočte určite na to nič neplánujeme, pretože v správe to má... A v práci verejnoprospešných prác, alebo proste týchto, čo sú ako z úradu práce? To určite nie. Dobre, dáme túto pripomienku. Uvažujeme, lebo už proste pripomienkujeme to už minimálne druhé volebné obdobie a nič sa s tým nerobí. My pripomienkujeme takisto povodiu Moravy. Teraz sme riešili dolné valy, čiže môžeme znovu rokovať o tejto otázke. Pokiaľ viem, teraz idú čistiť nejaký kus kanála, môžem presne preveriť, ktorý. Ale oni tiež majú svoj plán a na základe toho, že keď dostaneme podnet od občanov, tak my im ho odstupujeme. No len ten pán, pani starostka, už je tu minimálne pred minulé volebné obdobie a teraz sa ide dole valy. Tak ja možno, že teda dojde to až na tie tomy. Len si zoberme, že na dolných valoch koľko trvalých obyvateľov tam býva. Si zoberme toľko a koľko dovolí. Tu nejde o to, či sú tam trvalí, alebo či sú to osadníci. Jednu. No jednu. Jednu trvalé. Sú tam chalupy v poriadku, ale tí tam nie sú. Nebývajú každý deň a nepotrebujú komunik každý deň. Dobre, tak si zoberme do úvahy toto, prvom rade. Vždycky sme to doteraz pripomienkovali, oni to zapracovávajú do svojich plánov činnosti a na to vyčlenujú prostriedky. A ešte teda môžem sa opýtať, že kedy bolo presný dátum. Keď sa teda rokuje, alebo nejaký dokument na to? Asi nie. Áno, s pánom inžinierom Mackom sme rokovali asi pred 4 týždňami. Áno. Áno. Tak ďakujem, prosím. Nech sa páči, pán Smolár. Áno, samozrejme, však ja som tu informovala, že 17. novembra prestali chodiť ďalšie 2 spoje. Rokovali sme s Budkou, boli sme tam prizvaní všetci starostovia, boli ste presne vyčíslené, koľko ľudí, ktorými spojmi cestuje. Vyšší územný celok rušil všetky spoje, kde cestuje menej ako 9 ľudí. Čiže zrušili tie spoje, hej. Takže preto bol aj tento dotazník, aby sme mali nejakú oporu v tom, že tí ľudia cestujú. Dobre, ďalšia vec. Ja by som navrhoval posedieť v obci, my sme sa o tom bavili, MZK2, a to na sklop oproti výjazdu na hlavnú cestu v ulici 1. mája pri Cintoríne. A tu na sklop vedľa pani Valovej, myslím, že tam býva. Dobre. Je to v rozpočte? No, no, tam sme dali na výplochy, ale ne na zrkadla. Dobre. Tak pozrieme na to, že ďalej mám tu nejaké 2 podnety ešte od občanov a tí by chceli uviesť dopravné značenie pri hostinci na Majeri do pôvodného stavu, aký bol pred revitalizáciou, a to, aby bola hlavná cesta pri Kapkonke rovno po ulici Štúra, útrbeho Štúra, a tá cesta od hasičskej dronice po hostinec, aby bola obojsmerná.
autobusy, tak sa tam prechádza z jednej a druhej strany na autobusy a je problém prechádzať, lebo niektorí tam aj nezastavujú, aj je tam nebezpečné. Tak z toho dôvodu. A keď prší, tak nemajú sa kde schovať, že sú desiatky pod tým malým prístrežkom, nejaké sú na poštu. Tam stojú. Dobre, mám to poznačené. Čo sa robilo nejaký prieskum na Tomkách ohľadne pripojenia na internet? Viem, že sa tam niečo iniciovalo. Malo byť aj tam v tej predajni u Pitenovcov nejaký dotazník, ale neviem, ako to dopadlo. Áno, iniciovala tam spoločnosť SVAN, ktorí teda chceli, preverovali možnosť pripojenia na internet, ale prišli k takému názoru, že nejaká anténa je málo, vzhľadom na to, že teda osada sa nachádza v lesoch, tak skorej majú tendenciu pristúpiť k tomu, aby teda tam postavili vykrývač. Aspoň takto to prezentovali, pretože túto situáciu sme už preverovali pred 2 rokmi a oni vtedy sa sústredovali na Šaštín, tam mali nejakú anténu, ale proste tá nepostačuje na to, aby pokryla túto osadu. A potom sme znovu kontaktovali Orange a opätovne sme ich mailom vyzvali, aby sa postavili nejako k tejto problematike, že vlastne signál tam ani nie je zlý, ten signál je pomerne dobrý, len ide o nejaký zastaralý program, ktorý teda tam používajú. Opäť do dnešného dňa, už je to 2 týždne, sa neozvali. Kontaktovali sme ich predtým v roku 2014 na konci roka a teraz opätovne mailom. Tak znovu budeme musieť, lebo proste Orange, k ním sa dopatrať, hoci majú teda veľkú budovu v Bratislave, tak vždycky na internete majú len tie svoje produkty vystavené, ale že by bol tam niekto za niečo zodpovedný, nie. S O2 budeme jednať teraz, keď budeme pripomienkovať zase nájomnú zmluvu, ale s ostatnými operátormi sme nejednali. Lebo pretože nemajú tam až také vykrytie. Nech sa páči, kto sa hlási ďalej do diskusie. Pani Kratochvíľová. A proste ja som mala problém veľký pred 2 rokmi, ja som volala, že teda
Pani Kratochvíľová, pred rokmi ste bojovali o to, aby tam ani tá väža Orindžiaca nebola, takže... Dobre, pani Kratochvíľová, môžete byť prvá klientka pani mediátorky. Za účasť a podnetné pripomienky, ktoré budú zapracované. Ďakujem všetkým, prajem príjemnú dobrú noc.